Brat Clayton prišiel teda s takým tým novým posolstvom, ktoré sa týka konca času a začal v podstate tým, že ešte je tu niečo, čo nie je dokončené. Pretože keď sa začalo študovať to zjavenie, ten posledné svedectvo našho Pána Ježiša Krista, tak v podstate, aby sme ho pochopili, musíme sa vrátiť do toho základu. A musíme v podstate porozumieť tomu zjaveniu. Ako každý vieme, tak zjavenie je písané, by som povedala, v takých tých paralelách a v tom prorockom jazyku, čiže všetko, čo je písané, by som povedala, v zjavení, tak musíme najprv pochopiť ten starý zákon, aby sme si to mohli v podstate tak pretlmočiť, by som povedala. Sú veci, ktoré sú nedokončené a ktoré v podstate Boh musí dokončiť a sú to tieto tri veci. Musí objasniť svoj charakter, musí objasniť svoju vládu a potom je tam ten tretí diel, ktorého v podstate sme súčasťou aj my, tá spása tých duší. No a aby to mohol urobiť, tak v podstate musí mať niekto tieto tri kvalifikácie. Aby zjavil ten Boží charakter, tak v podstate Boh musel mať toho jednorodeného, toho splodeného syna. Pretože sám nemohol, by som povedala, zjaviť ten svoj charakter, pretože Boh je tá najvyššia bytosť vo vesmíre a aby bol spravodlivý, tak v podstate musel byť niekto ako on. Pretože ak vás niekto obviní z niečoho, tak vy nepôjdete a nepoviete v podstate, že ja nie som klamár, ja nie som, by som povedala, podvodník, alebo ja nechcem, alebo ja chcem pre vás zlo, pretože naozaj Boh by mohol urobiť to rôznymi spôsobmi, ale Boh to takýmto spôsobom nechcel urobiť. Takže v podstate sám nemohol, by som povedala, že použiť tú svoju všemohúcnosť, pretože toto nebolo jeho cieľ. Musí to byť niekto, ako je Boh. Ako jeden, kto mohol v podstate ukázať ten Boží charakter, tak to musel byť ten syn. Sám Ježiš nie je Bohom, pretože mnohí hovoria, majú, by som povedala, takto pomýlené, že Ježiš Kristus je ten Boh, ale ako vieme z písma, tak je to syn Boží. A presne proste tieto kvalifikácie boli potrebné, aby sa tie tri veci mohli objasniť. Čiže ten Boží charakter Pán Ježiš Kristus zdedil, ale moc nie, pretože Boží charakter je tá láska a všetky tie pozitívne veci, o ktorých čítame v Biblii. No a moc tomu Kristovi bola daná. Čiže moc nezdedil, ale bola darovaná. Zdedené sa nedá vziať a to, čo je v podstate dané, tá moc, ktorú Pán Ježiš Kristus dostal od Otca, tak v podstate to v podstate mohlo byť, by som povedala, týmto spôsobom aj vzaté. No, tak potom je tu tá spása človeka a ten ďalší charakter, by som povedala, alebo ten prvok toho, čo tá osoba nášho Pána Ježiša Krista musela mať, alebo čím sa musel stať, aby tá spása duši naozaj bola vykonaná, tak musel sa stať človekom. Čiže zjavenie Božej vlády je to v podstate tým, kým sa musel stať a kým musel byť ten syn Boží. Čiže on bol božský, ale stal sa človekom. Čiže Ježiš sa musel v podstate stať potom tým duchom a tým, že sa stal tým duchom, tak sa stal aj našim utešiteľom. Veľký spor je veľmi, by som povedala, jasný, ale v tom veľkom spore je veľmi ťažko pochopiť a priviesť to svetlo, keď je tam zapojená tá trojica. Pretože to všetko ničí v podstate tie tri veci toho poznania, že Pán Boh chcel objasniť naozaj ten svoj charakter, chcel objasniť tú vládu a chcel v podstate vyriešiť tú spásu tých duší. A ako náhle do toho vstupuje tak tá trojica, tak potom Ježiš nemá tie tri charakteristické prvky, ktoré sú potrebné v tom Božom pláne a v tej nedokončenej práci. Sú tu ďalšie, by som povedala, tie funkcie, ktoré Ježiš má a je to v podstate to, že je našim veľkňazom alebo tým našim prostredníkom medzi Bohom a človekom. A sú tu nejaké legálne pravdy, ktoré sú v podstate tu aj zjavené. Brat Clayton to pomenovával ako taký ten príhovor za človeka k Bohu. Potom je tu nejaká ten príhovor alebo tá predstava niečoho toho hlbšieho, čo je za tým. A je tu nejaký ten príhovor, ktorý spája človeka s Bohom skrze ducha.
Čiže ako by to bola nejaká šnúra, ktorá ide od Boha, ide skrze Krista a v podstate ide až k nám. A potom sú tu nejaké biblické verše. Ja si len budem musieť hľadať, takže to chvíľu potrvá. A hovoríme o Efežanoch 2.18. Neboť skrze něj můžeme všichni přistupovat v jednom duchu k Otci. Áno, čiže Božím plánom poprvé bolo spojiť človeka s Bohom a po druhé v podstate, keď je ten Boh spojený s človekom skrze toho Krista, nášho Pána, tak je tu v podstate tá vláda skrze ducha. A keďže sme sa my stali tou svätyňou, tak v podstate to prepojenie je úplne dokonalé. Čiže to telo je ten chrám živého Boha a by som povedala, že to telo je aj záznamom toho života Boha a toho charakteru Boha. Čiže zjaviť Boží charakter je v Jánovi v 1. kapitole a 18. verš. Boha nikto nikdy nevidel, ale jednorodený syn, ktorý je v jeho vlone, nám ho osvetlil alebo vysvetlil. Takže Ježiš v podstate túto vec už dokončil. Pretože ak si tak pozriete, tak my sme už v čase toho nového zákona a síce ten Ján je už v novom zákone, ale on to hovorí, že sa to v podstate už stalo. Potom by sme prešli do tých ďalších veršov, je ich tu niekoľko, ale sú veľmi dôležité, že tá práca toho zjavenia toho charakteru Božieho sa dokončilo je v 2. Korinským, 4. kapitola a verš 6. Tehdy Bůh, který řekl, ať ze tmy zazáří světlo, ten zazářil v našich srdcích, aby nás osvítil poznáním Boží slávy ve tváři Ježíše Krista. Áno, no a v podstate ide o to, že v Kristovi sa tá maska, ktorú mal Boh na tvári, úplne odstránila. Čiže tam sa zjavil ten charakter alebo to srdce toho Boha. A tým, že v podstate Ježiš to chce aj potvrdiť, že to všetko sa už stalo, že tú všetku prácu dokončil, je aj v Jánovi 17. kapitole a verš 4. A ten znie: A ja som ťa oslávil na zemi, dielo som dokonal, ktoré si mi dal, aby som vykonal. Čiže dokončil prácu číslo 1 a to znamená, že on naozaj zjavil v podstate to srdce Boha, takže potom ešte sú tam tie dve veci, ktoré nasledujú a treba tam v podstate zjaviť tú vládu toho našho Boha a spásu človeka. Spása človeka je opísaná v Jánovi v 3. kapitole a v 17. verši sa mi zdá, že to bolo. Lebo neposlal Boh na svet svojho syna, aby súdil svet, ale aby bol svet spasený skrze neho. A potom je tu aj Lukáš, len si ho rýchlo nájdem. Lukáš 19. kapitola a verš 10. Syn člověka totiž přišel hledat a zachránit, co bylo ztracené. Tak, čiže tam je nejaká cielená práca a ten účel. A potom je tu Týtovi, 3. kapitola a verš 5. Spasil nás ne pro naše spravedlivé skutky, ale pro své milosrdenství. Poskytl nám koupel, znovuzrození a obnovení Ducha Svatého. Čiže tu je poukázané aj na to, že Pán Ježiš Kristus skutočne dokončil na to, na čo bol povolaný. No a potom je tu ešte Efežanom 1. kapitola a verše 3 až 6. Požehnaný Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nás požehnal každým požehnaním duchovným v ponebeských oblastiach v Kristovi. Tak, ako si nás v ňom vyvolil pred založením sveta, aby sme boli svätí a bezvadní pred ním v láske. Predurčiac nás k synovstvu skrze Krista Ježiša cieľom podľa neho ľúbosti svojej vôle, na chválu slávy svojej milosti, ktorou nás omilostil v ňom, v tom milovanom, v ktorom máme vykúpenie skrze jeho krv, odpustenie hriechov podľa bohatstva jeho milosti. Svätý bez priestupkov, čiže bez toho hriechu a prijatí sme v milovanom. Je tu taká otázka, že je tu strašne veľa o čom hovoriť. Ako z toho v podstate urobiť tú prednášku.
aby sme boli svätí a bez hriechu. Boh v podstate použil spôsob, alebo vytvoril ten spôsob, ako byť spasený, a to je jedine v Kristovi. Čiže skrze tento spôsob by bol oslávený. A Boh to urobil ako cieľ tej svojej práce a toho úsilia. Čiže prijatí sme bez toho, aby sme sa nejako alebo niečím pričinili, aby bol Boh oslávený, lebo je to v podstate jeho dar. Čiže dar je to, že Boh vzal, by som povedala, z toho obrazu nás, a aby spasil človeka bez jeho nejakých pričinení. Spása človeka je hotová. V tom spasení sa zjavila Božia láska v tej smrti na tom kríži a odteraz každý, kto prijíma Pána Ježiša Krista, tak je spasený. Čiže môžeme povedať, že práca číslo 1 a práca číslo 2 sú hotové. Teraz tá posledná, by som povedala, veľmi dôležitá časť, na ktorú sa Boh veľmi sústredí, je zjaviť tú Božiu vládu. No a otázka je, že kde sme my v tomto obraze, keď treba dokončiť tú Božiu vládu, ktorá ešte nie je, by som povedala, dokončená a úplne zjavená. Prečo sme ešte tu a prečo je ešte hriech na tejto zemi, prečo je tu zlo a vidíme v podstate to každodenne, keď tie prvotné veci, teda číslo 1 a 2 už boli hotové a my sme teraz tých 2000 rokov po Kristovi a stále sme tu a stále v podstate vidíme tie ťažkosti. Je veľmi dôležité tomu rozumieť a je dôležité sa do toho zapojiť alebo byť zapojený. Ako zjaviť tú Božiu vládu. Každá by som povedala, nejaká tá ľudská organizácia na tom svete hľadá nejakú dobrú vládu a volí si v podstate tú stranu, ktorá predstavuje alebo ponúka tie najlepšie, by som povedala, benefity pre toho človeka alebo pre tú spoločnosť. No a zjaviť tú svoju vládu podľa toho, čo vlastne tá daná organizácia ponúka. A otázkou takisto je, že ako to, by som povedala, človek preukáže. A to všetko treba v podstate, by som si povedala, takto pretlmočiť na ten Boží plán. Ako to Boh urobí, ako to pretlmočí, ako to preukáže. Pretože je veľmi ľahké manipulovať veľmi malú skupinu ľudí. Ale aby Boh ukázal svoju vládu, tak potrebuje veľký národ. Proste on potrebuje to veľké kráľovstvo. A iba v tom veľkom národe, kde je strašne veľmi veľký počet ľudí, to môže byť v podstate poukázané a oskúšané. Čiže Boh ukazuje vesmíru, že jeho vláda je tá najlepšia, to je jeho cieľom. A potrebuje veľmi veľkú spoločnosť a tá spoločnosť je to nespočítateľné číslo alebo ten nespočítateľný dav, ktorý Ján počul, tých 144 000, ale keď sa otočil, tak tam vidí to nespočetný národ, ktorý nedokáže spočítať. Čiže tu je to konečné zjavenie tej Božej vlády, ktorú Boh ešte stále nedokončil. A teraz potrebujeme prejsť do 1. Korinským 15. kapitola a verše 24 a 25. Potom přijde konec, až Kristus přemůže veškerou vládu, vrchnost a moc, předá království Bohu a Otci. Musí totiž královat, než mu Bůh položí všechny nepřátele k nohám. Čiže všetku autoritu a moc musí najprv podložiť pod jeho nohy. A keď bude hotová, alebo ten čin, alebo ten akt hotový, tak dáva všetko späť pod nohy svojho Boha, teda Otca. Ježiš dá Bohu pod nohy diablové kráľovstvo. Toto je treba veľmi, veľmi, veľmi potrebné pochopiť, pretože naozaj to, čo Pán Ježiš vykonáva skrze tých 144 000, tak je to v podstate to, že on ničí to kráľovstvo. Je tu nejaká vojna informácií, ako to pán Rad David Clayton opisuje, pretože to nie je žiadna vojna, by som povedala, taká tá fyzická, kde sa používajú nejaké tie zbrane, ale je to taká informačná vojna. A v tej informačnej vojne diabol použil tie tri, by som povedala, najrafinovanejšie klamstvá. Prevrátil pravdu o Bohu, o jeho vláde a o jeho charaktere. No a ten verš 24, že vláda v tom kráľovstve, my nehovoríme o tej vláde v tom svete. Pán Ježiš sa chce stať kráľom celého vesmíru, ale aj tohto sveta. No a tá nedokončená práca je v podstate v tom, že Pán Ježiš to nemôže, by som povedala, urobiť sám. Pretože keď si tak spomenieme, tak
To poslanie číslo 1 vykonal sám Pán Ježiš. To poslanie číslo 2 vykonal sám Pán Ježiš. Ale to poslanie číslo 3, kde je potrebné zjaviť tú vládu Boha, tam je potrebný národ. Čiže preto je veľmi dôležité, aby sme tomu rozumeli a aby sme sa tomu aj, by som povedala, takto pričinili. Pretože je tu veľmi veľký príklad, ktorý veľmi pomohol a ktorý naozaj veľmi veľa vecí objasnil, je ten, že ak máme v rodine nejaké tie problémy, tak ako je možné, že o nich nevieme. To je ako keby sme mali my nejaké doma problémy a v podstate môj manžel by o nich nielenže nevedel, ale ani by sa nestaral. Takže práve preto, že patríme do toho Božieho tela, tak je dôležité porozumieť tomu a byť, by som povedala, súčasťou. Tá nedokončená práca sa deje skrze Ježiša Krista, pretože on je ten Boží bojovník, ale pamätajme, keďže Kristus žije v nás, tak on to potrebuje skrze ten národ zjaviť a preto je dôležité, aby sme my boli do toho zapojení. Tak, potom tu máme ďalší verš a to je v podstate v Efežanoch v 3. kapitole a verše 9 až 11. Osvietiť všetkých, aká je táto správa, tajomstvo skrytého od vekov v Bohu, ktorý stvoril všetko skrze Krista Ježiša, aby bola teraz skrze cirkev oznámená kniežatstvám a mocnostiam v ponebeských oblastiach prerozmanitá múdrosť Boha. Podľa predĺženia vekov, ktoré to predĺženie určil v Kristu Ježišovi, našom Pánovi. A v tom 10. verši, aby v podstate to tajomstvo Boha bolo zjavené skrze tú cirkev, tak ide o to, že múdrosť Boha je v tých 144 000. A prečo tam je? Pretože ten Kristus v nich žije. Čiže ten kľúčový účel, ktorý v podstate Boh chce, by som povedala, použiť a skrze ktorý bude pracovať, je v Efeským 4. kapitole a verši 11 až 13. A on dal jedných za apoštolov, jedných za prorokov, jedných za evanjelistov, jedných za pastierov a za učiteľov. Na zdokonaľovanie svätých ku dielu služby na budovanie tela Kristovo, aby sme už všetci dospeli v jednotu viery a plného oznámenia Syna Božieho, v dokonalého muža v miere dospelosti plnosti Kristovej. Čiže tam je tá plnosť Krista. A v 15. verši, aby sme hovoriac pravdu v láske rástli v Neho, v každej veci v Neho, ktorý je hlavou Kristus. Čiže cieľ je tá hlava, keď je to telo, by som povedala, dospelá, keď dorastie do tej miery tej hlavy. Čiže ak je hlava dospelá a to telo je ešte, by som povedala, v takej tej fáze detstva, tak nie je to možné. Ale veríme a vieme, že do toho bodu dorastieme. A toto je v podstate na tú slávu Boha, aby bola zjavená tá vláda, ktorú chce Boh zjaviť. Čiže my rastieme do toho dospelého muža, aby sa tá vláda, čo je ten konečný cieľ nášho Boha, aby sa to v podstate dokonalo. Dôjsť do tej dokonalej miery hlavy. Čiže keď chceme zjaviť vládu Boha, treba byť hotový v Kristovi, aby sa zjavilo to, čo Boh cieli. Vláda a rast, ten cieľ do tej dospelosti je v podstate na Kristovi. Kristus vykonáva ten úplný a ten dokonalý rast, aby tá hlava a to telo boli, by som povedala, v tej rovnakej miere. Je tu nejaká kritická kvalifikácia a je tu nejaká tretia identita. A v zátvorke je to ten Duch Svätý. Poprvé je to Syn Boží, po druhé je to Syn človeka, pretože keď sme tak prechádzali tým, tak vieme, že musel to byť Syn Boží, ktorý musel zjaviť ten plán číslo 1. Potom je tu ten plán číslo 2, musel sa stať človekom, čiže sa stal synom človeka. Ale je tu aj číslo 3, o ktorom sme hovorili, že musel sa stať duchom, aby sa stal utešiteľom, aby mohol žiť v nás. A v tých Efežanoch 4. kapitole, v tom 10. verši je toto napísané. Ten, ktorý to zostúpil, je ten istý, ktorý aj vystúpil nad všetky nebesia, aby naplnil všetko. Aby naplnil všetko, je aj vesmír, nie len človek, alebo nie len zem. Čiže aby naplnil celý vesmír. A v tej prvej kapitole Efežanom, verše 22 až 23, ja ich rýchlo prečítam. A všetko podal pod jeho nohy a jeho dal za hlavu
nadovšetko cirkvi, ktorá je jeho telom, plnosťou toho, ktorý si naplňuje všetko vo všetkom. A potom je tu ešte Kološanom, 3. kapitola a verše 11. Zde už není žádný Řek a Žid, obřezaný a neobřezaný, barbar a divoch, otrok a svobodný. Všechno a ve všem je Kristus. A teraz je tam ešte pokračovanie v tej prvej kapitole Kološanom 26. a 27. verš. A cieľom tajomstvo skryté od vekov, od daných pokolení, ale teraz je zjavené jeho svätý, ktorý Boh ráčil oznámiť, čo a jaké je bohatstvo slávy toho tajomstva medzi pohanmi, ktorým je Kristus vo vás, nádej slávy, ktorého my zvestujeme, upravujúc každého človeka k rozmanitosti a učiac každého človeka vo všetkej múdrosti, aby sme predstavili každého človeka dokonalého v Kristu Ježíšovi. Čiže tu je v podstate, hovoríme o tom dokončovaní toho Božieho tajomstva. V Zjavení 10 v 7. verši, ale vo dňoch hlasu 7. anjela, keď bude trúbiť, dokoná sa tajomstvo Božie, ako to zvestoval svojim sluhom prorokom. Čiže tu je v podstate opísaný ten Boží národ, tých 144 000, kedy sa v nich zjaví skutočne to tajomstvo. V Zjavení 11, 15. verš. A 7. anjel zatrúbil a povstali veľké hlasy na nebi a hovorili: Kráľovstva sveta sa stali kráľovstvami nášho Pána a jeho Krista a bude kráľovať na veky vekov. Zjavenie 16, 17. A 7. anjel vylial svoju čašu na povetrie a vyšiel veľký hlas z nebeského chrámu od trónu a povedal: Stalo sa. A to stalo sa je spojené s tým dokončením alebo s tým zjavením toho Božieho tajomstva. A potom je tu 1. Korinťanom, 15. kapitola a verš 28. A keď mu bude všetko podrobené, vtedy sa i sám syn podrobí tomu, ktorý mu všetko podrobil, aby bol Boh všetko vo všetkom. By som povedala etapy, ktoré nám David Clayton vysvetlil, myslím, že sú veľmi zrozumiteľné a jasné.